ale my Rómovia sme naozaj závislí na tom, aby ste nás podporovali. Máme tu medzi nami aj budúceho kandidáta v podstate na poslanca Prešovského samosprávneho kraja. Volá sa Peter Pompa, ktorého tu vítame. Je to dlhoročný právnik a advokát, ktorý sa dlhodobo v podstate venuje tejto téme. A Peter, pevne verím, že sa ti to podarí aj za pomoci Petra Poláka. Romane, nakama budú mať dopale politika, ale je politika, kde sa ako živé skerov problémy, alebo kde kerov laču živipe. A my sa pre politika závisle. Sa môže stať kade sám, tá živa skalešta. Či tanky naha lacno benzinos, či si naha lacne chabena a drugava, kada im sa boru sa nastavilena o politika, o zákony. Romane, Manga tumen, Čagoža Savaro, Palikera tumen, Vasavaro, Bavine tumen, Khan Pien to dopalal, to hnutie Slovensko, keďže tumen je popcorn, podobne tumen je veci, ja Vasavaro, den, Džáno Čavore pestimele, tumen je mangas, Kapka sa kade težuvás, Búca Sipene Bach, medari sa ju pestumen gade tu mare živipena. Palikera. Takže v prvom rade sa chcem všetkým poďakovať, ktorí ste momentálne prišli tu. Ďakujem aj pánovi Polákovi, Pečovi, Tomášovi, moderátorovi, Pečovi Jablonskému a ospravedlňujem sa všetkým za techniku, ktorá momentálne nám nejak pohodňou nešla. Veľmi ma to mrzí, ale máme tiež nejaké veci, ktoré nefungujú a snažili sme sa 2 dní tento festival, aby sme ho urobili a dúfam, že je tu už momentálne viac ako 1000 ľudí. Takže dúfam, že do rána sa budeme baviť. Nastupuje Gypsy Niko, potom bude Tesi, Dynamik, Megaem, hlavný host večera Igor Peťo, Porúbka a potom je zabava do 2 rána. Takže bavte sa ľudia, prajem vám peknú zabavu. Pekný večer vám prajem, ja nebudem veľmi zdržiavať, lebo však ako veľmi čakáte všetci na Nikolu, ktorá tu dlho nehrala, tak ja iba poviem bar veci, po romsky poviem vám. Kada tu menge stvar kaj sám, na keďa tu menge gađo. Keďa tu menge Rom, u Patrikos. Keďa tu menge na keďaska daža, kaja pačiv, kada huj san adaj, na keďa tu menge žarno gađo. Žarno festivalos na keďa gađo. Ale keďa tu menge u Patrik, a vaš odkad mangav, Patrik dinašno za Alkana. Ile sta tu menge mangav, Palikarno leske. Som Rom, kako sa retume. Kada tumen na manga vaš mange. Kada mám te mange tumen vaš menge. A mi najse lače. Má bych ste napríklad kaj niko aver vaš menge bez namarela. Čaja orom. Međana foj zavidzina za menge saboro hoju. Moje prale sin varso buter zavidzina za menge. Ale gađeske na zavidzinas. Ale manga tu meni listar, má by ste napríklad sa najhoršie ten hymn. Na Jean Paolo Gaggio, a Jean Paolo Rom. Palikera tu meni vaš meni pačiv, palikera vaš meni kada ke san pačamende. Me, mire čaha, mire manušeca so, a me geden tu mare hlasi, penach tu meni palikera tu meni savarenge. Kode palaj na meno stankos, te kamen popcorn, te kamen cukrovata, avec kode pal, šaj vakeras, šaj das duma, aliakana. Kámo pekne predstavinou má Nikolka. Nikolka. Chcem vás poprosiť o veľký potlesk pre Nikolku. Toto je jedna z najväčších speváčok, rómskych speváčok na Slovensku. Ja som veľmi rád, že pred asi 10 rokmi spievala aj v slovenskej televízii, kde som jej dal veľkú príležitosť. A som veľmi rád, že nesklamala, že tedy ako urobila skvelý akože hudobný prejav a ja som veľmi rád, že pokračuje, že napriek všetkým tým ako okolnostiam, ktorí nás všetkých sprevádzajú už v osobnom živote, pokračuje ďalej. Nikolka, si skvelá spevačka, si skvelá osobnosť, gratulujem ku všetkému, čo si dokázala a strašne sa tešíme na teba. Tak veľký potlesk pre Nikolku. Salte Bachtalaj, Savore.
Nie, tento nie, Nikola. Tento nie. Samozrejme, všetko bolo povedané od srdca. Ďakujeme Peťovi Polákovi a jeho týme, ktorý to tu všetko odznelo. Priatelia, je to čisto pravda, nie je tu nič, žiadny výmysel. Je to tak, ako povedal. Ale nebudem sa tu politicky zaobdievať nejak, pretože nie som tu preto. Som tu takisto preto, aby som vás tu nejako bavil a nejak odmoderoval a odsvedčil. Moje meno síce zaznelo tento raz iba, takže moje meno, kto ma nepozná väčšinou z plagátu teraz, takže Peter Jablonský zvykne moderovať takéto veci. Ale teraz v tomto momente nesmierne sa teším na Nikolku, takisto ako povedal Peťo, pretože je to nesmierna, nezabudnutelná dračica. Takže podporme ešte raz Gypsyníkov, poprosím potles! Gypsyníkov! A ideme! Hej, jedenáct. Hej. Hej, jedenáct. Hej, jedna. Hej, jedna. Hej. Dáš mi tam troška Hej. halu? Alebo niečo také? Echo. Hej. Hej. Hej, jedenáct. Iba silu mi troška pridaj. Hej. Hej, jedna. Jedna. Hej. Hej. Hej, jedenáct. Hej, lačis. Takže rovane začínáme. Ando